V Mestskom dome kultúry vo Vranove nad Topľou sa 14. septembra zišla folklórna špička z Prešovského kraja. Môže za to krajská súťažná prehliadka choreografií folklórnych kolektívov, ktorú zorganizovalo Hornozemplínske osvetové stredisko vo Vranove v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom. Na pódiu sa publiku predstavili víťazi okresných kôl, a to folklórne súbory Vagonár, Makovica, Magurák, Ľubovňan, Vrchovina, Magura, Chemlon, Šarišan, Tarka, folklórna skupina Raslavičan a taktiež folklórne súbory z Vranova, a to Orgonina a Vranovčan. Všetky choreografie hodnotila odborná porota, ktorá to pri rozhodovaní rozhodne nemala ľahké. Keďže sa nachádzame na súťaži choreografií, tak samozrejme prioritne hodnotíme choreografiu, ale propozície súťaže určujú niekoľko bodov, ktoré sa zohľadňujú, takže okrem choreografie aj režijný zámer, aj interpretáciu, zobrazenie nejakej lokálnej príslušnosti alebo to štýlové prevedenie charakteru, nápad, výtvarnú stránku, aj mali sme porodcu na hudobnú stránku veci, takže všetko toto sa snažíme zohľadniť. No musím povedať, že mali sme takú porota dosť ťažké, lebo dávno sme nemali toľko vyrovnaných súťažných choreografií. Myslím si, že určite sa tu stretlo vo Vranove to najlepšie, čo tento kraj má, pretože jednak vidieť 18 choreografií, ktoré boli ozaj skvelé a trvalo nám aj dlho, kým sme teda vyniesli ten oficiálny verdikt, tak myslím si, že žiaden kraj nie je až tak teda bohatý, pretože mala som možnosť byť aj v iných porotách, v iných krajoch. Tak sa veľmi teším, že teda toto som mohla vidieť. No a sme radi, že konečne prichádzajú autori aj s tou teda ozaj autorskou tvorbou, novou tvorbou, čiže nie sú to len teda citácie jednotlivých tancov, ale naozaj sa snažia o choreografickú tvorbu. V súťažných choreografiách sa striedali nádherné dievčenské karičky, čardáš, verbung, prekáračky mládencov a ženáčov, svadobné zvyky, súboj mládencov o vyvolené dievča z Goralskej oblasti, rozlúčka chlapca pred ruchovaním na vojnu, tradičné zbojnícke tance, mazurky a kľapkaná, dokonca aj rusínske tance. Boli dokonalou pastvou pre oko i dušu fanúšikov folklóru a potvrdili, že minimálne v choreografickom smere sa slovenský folklór stále má kam posúvať a prinášať niečo nové. Už všeličo tu bolo, niečo sa opakuje, ale nikdy to nebude to isté. Čiže práve tým tvorivým prístupom, tým autorským prístupom sa majú tie súbory ešte kam posúvať. A vždy je to o tom človeku, ako ten choreograf nasmeruje ten kolektív. Choreografia ako umelecký smer je umelecké dielo. A tie umelecké diela môžu byť nevyčerpateľné a môže byť ich nekonečné množstvo. Tie jednotlivé regióny a tance v nich, a to už máme celkom popísané, je to dané, ale ten choreografický prístup a ten nápad, ten môže byť vždy nový. A súborom to dáva hlavne ten pocit napredovania, pocit súťaživosti a je to určite potrebné. Súťažilo sa v dvoch kategóriách: komorné choreografie a choreografie veľkej formy. Na celoslovenskú súťaž mohli však postúpiť iba tí najlepší z najlepších. Víťazná choreografia teda musela spĺňať všetky kritériá poroty a možno ešte niečo navyše. Choreografie zadeľujeme do pásem, zlaté, stredné, bronzové, čiže aj viac choreografií sa môže v jednom pásme umiestniť, takže naozaj tie choreografie v zlatom pásme musí mať aj niečo viac. Z tých zlatých mohol len jeden postúpiť na celoslovenskú súťaž a tam sme skôr hľadali takú optimálnu kombináciu všetkých týchto faktorov a na tom sme sa najviac vytrápili. Súborom, ktorý skončil v zlatom pásme a zároveň si vytancoval postup na celoštátnu súťaž, sa stal folklórny súbor Vranovčan s choreografiou S Bohom kamaráci. Priamy postup na celoslovenskú súťaž, ktorá sa bude konať v Liptovskom Mikuláši, si vybojovali aj folklórna skupina Raslavičan v kategórii komorné choreografie a folklórny súbor Vagonár v kategórii choreografie veľkej formy.